Ja môžem aj vyražať, ne? Vy ho chytíte. No, jakým sa zbalím, kamaráde. Vracíme sa. Piče natáčam, ale však nevadí. To ti jebe, to mňa upustí tlmiče. Narušil zlámeš do antivole. A cíti, jak to ono, drobné ty vytáhne ty kola za sebou až. Do piče, ty sa mi nesmieš na tým tvojim pojebaný chrápem, kde je? Tento vydrpaný chrápnom, aj tak to je sa na teba. To milá krosa. Ja len pretože mám to isté. Máme sedlo. Za šroci zebrala. Za šroci zebrala. Ja ti dám šrot, čau. No, viete co? Zase jak predné. My koľko sme išli, keď si išiel za mnou? Nevím, 60 som 50, 60 určite. No ja sa taháte tiebe. Prišiel. Ja som ten most vytáhal cez na trojku. Prídeš 50. Saj som ho vytáhal na trojku ten most. Kam som na to? Chceš takto? Na prvý.
Aj stojany tu mám. Neplakoš ty už. Konec. Ale víte, ako to dajú, dávajú to aj do piče. Strašne tento oblek podobný. Ja mám tak možno to rieť, že... Ale to je tak teplo, počuj, to je tak teplo na telo, vôbec nezima, mne iba na toto. Keď má 4 vrstvy. Dípám, že chceš ešte mi kynúť kúni také dva zima. Ale neviem kam by to dalo, môžeš to bundu na oblek. Ja mám ešte celú bundu. Dáš to Jednu. na tú bundu. Ja mám bundu. Jednu ešte. Fakt, ja vám dám, že to je jedno, ja som oblečený vo vodom, je fakt teplo. A mne je teplo, ja mám iba dve terma a túto bundu. Ja mám ešte aj druhé termo voľné v batohu. Kada máš termo na si. Zima. Tam ti pomôžem už aj kúpla. Co sa tu robíte? Chalani, dobrých ľudí sa všade veľa zmesí. Andrej, ide ti to? Ideš, Andrej, po. Merá mu niekto ten čas. Už uchytil tú golu. Už máš minútu. Chill. 33. Start. Asi aj sekundy, že? Co počítaš? Počkaj, on sa... Co počítaš? No, že kedy vymení on, tesne pod hlavu, že aký čas. 2 hours later. Dobre to ide. Bo ty si tak zajebaná. Bo som si tak gotový svojho batníkova. Ideme robiť, spod. A co sa stalo? Múvi, odpadám od spolková páčka. A to kvôli temu brzdil? Hej, dobre. Ja že aj kvôli niečomu inému. Počkaj, Vypýtaj. ideme preč? Budete. Ideme preč? Ideme preč. Vypýtaj, ale kam? Naspäť poď. A to teraz do piče, tak toto by povedal niekto. Budete. Poďme naspäť. Poďme naspäť. Kam inám, pôjdeme. Tak poďme teraz, chill hned. Tak poďme, tak poďme. Kam? Naspäť. Nejakú odbočku iba sa zastavíme. Jak je toto možné, ale... A mi tak extrémne zničilo na on, to si nejte predstaviť.
To mi tak strašne zničilo náladu, že to neviem ani predstaviť. Zase, že mi tu palcu nemajú. Jak je ten kostol, tak myslím si, že keby odbočíme doľava, že tam je nejaká cesta. Ale myslím si... Jak si, že ty spozornil, ja som pokračujem. Super, mňa sa restartuje môjho kúkať toho Ríša. Wow, komodo, okej. Počkaj. Co? Dobra. Okej. Počkaj. Okej. A jak vzala zpátečku? No, pretočil som vás na. Dala spátečku. To je jednotku. Jednotka hore či dole? Hore. Ema, jednotka je hore alebo dole? Kde? Hore! Moje prsička ste nevideli! Moje prsička ste nevideli niekde! Koho? Moje prsička! Vy ste ich nevideli niekde! Čo? Vybila sa ti? Čo? Čo si vybila baterka či vypnutá? Okej. Opa. No mŕtvá. No pod. Môžem za ty plasty, hej? Tady. Roztlača to ide? To ide roztlača hen tak? To je iný pán. Asi lesní!
Vypni to auto. Vidíte, všade sú značky. Kde? No ne, že hej, všade sú značky. Zákaz vjazdu. Ja tu mám výkon práva polovníctva, keď sa chceš ohradiť, že co tu robím ja. Tu zakrmujem zvier, ale vy čo tu robíte s týma motorkami? To nie, že ospravedlňujete sa. Tu je všade zákaz vjazdu s motorkama. Lebo tu jezdí lesák, ten pičuje. Ja vám rozumiem. Potom je to jasné. Lebo jezdá mu po tých vyhrnutých polách a s takýmato motorkama je tam jezdzené. Ja som tu prvýkrát. Ja tu prvýkrát prejíždžam a blbý motorka. To sa vám ospravedlňujem, nevšimli sme si nič. Keď sem dojede ten lesák, tak vás ježe, stáne vás chodí. To je on, Andrej. Prošľadnú sa to jeme. Dobre. Dobrý páni, občanské preukazy, vodičské preukazy poprosím. Nemáte, tak volám policajtov, nedá sa nič zrobiť, keď nic nemáte. Ne, že prosím vás, tady je všetko dolétané. No my sme to fakt Dajte si prvýkrát. ty prílby dúle, šupem. Ujo, my len prejdeme a my som nevrátim. Dajte si ty prílby dúle, sem povedal, lebo začnem byť zlý. A moc zlý. Nech na vás vidím. Pod. Aj ty. Vy sa mi ne... My sme tu prvýkrát. Máte vodičské preukazy? Hej? Dol na tú prílbu sem povedal. Šupem. Nech vás vidím aspoň. To ste za majstri odtať? Vlastne, promiňte. Ty si z Malacek. To je z Malacky. Aj ty si z Malacek. A tam není nejaká dráha na to, aby ste jezdili? My sme išli kúknúť kamaráda sem na Tomky. No tak to je ale trošku z boku. Tonky sú tam. No však tam. No. Takže vodičáky máte pri sebe, tak vodičáky. Vodičák nemám. Jak nemáte? Nemáte, no tak policajtom potom povíte aj doste, aj co ste, aj prečo to víte, že jezdiť po lesi je zakázané. Jo, fakt vás na kolenách vás prosím, my sme tu prvýkrát. My sa tu pokazili. Ale ja už tady som měl takto pojezdené na takýchto... Ja vám No ale ja Terén. už nejazdevam. nám My to sme pán hovorili, my sme z Malacky. tu pred vami hovoril. Hej, ja som tu v živote nebol, mne sa tu pokazila motorka, tak sme to tu opravovali, ale Všetko dolétáte, všetko. Už Ne. tady takí majstri byli, hen vám ich ukážem. Týchto stav 500 eur. ja vám rozumiem, ale my sme tu fakt No prisahám, dobre, my sme tu tam tí dva prvýkrát. asi tež patrá k vám, že? To také nevím, co tam robia, to sa pozývam, takže včil sa otočíte na hlavnú cestu. Áno, Ešte rád vás stretnem. Bohu vám prisahám. ďakujem. Zapomenete aj, jak sa Ďakujem vám motorka